Ahojte, vítam vás u ďalšej časti jazdeckého haulu. Som u babky, takže tu môžete vidieť nepovedne. A prišli mi jazdecké nohavice a tričko. Tričko ešte neviem ani aké, takže bude to také prekvapenie. Už to bude zároveň aj posledný haul z tejto série jazdecký tábor, lebo tábor bude už o chvíľu a mám ešte jazdecký, takže malo mi prísť ešte jedno tričko, ale to už nebudem natáčať, lebo by som to nestihla. Ako prvé idem rozbaliť tento väčší balík. Budú to nohavice, už tie modré, už konečne sa na nich teším. Prišli mi taktiež z Poľska. Tu sú... Takže tu ich mám. A zistila som, že toto už má 80% polyester a 20% spandex. Takže nie sú také elastické, ako tie s elastánom, ale tieto sú tie ako tie bordové. Takže teším sa. Ideme na druhé prekvapenie so tričkom. No. Toto je tak zabalené, že ja neviem ani ako to odbalím. Ja tu nemám nožnice. To je to. To mám to. To je zabalené v vianočnom papieri. Aha. To je aj darček. To je zlaté. Essence. Lip liner. No to budem skúšať aj s mojím ďalším. Ja robím teraz v poslednej dobe samé hauly. Ale už tak dlho som nenakupovala, že musela som si doplniť šatník a ono to vonia od... Tak to vyzerá. Je to také polo. Najviac sa mi páčilo z ostatných a neviem, ešte budem musieť vymyslieť, ako si navrhnem outfity. Môžete mi pomôcť s tým, že napríklad mi poviete, že s bežovými nohavicami pôjde zelené tričko alebo tak. Alebo to vymyslím ja, ešte neviem. A ja sa už teším na to bordové tričko. Ale ja neviem, že či príde, to bude to dosť zaujímavé. Ešte si idem skúšiť to tričko, samozrejme. Dobre, takže tričko mám. Vyzerá celkom pekne. Na jazdenie sa hodí. A uvidím, ako to ešte nastylujem. Samozrejme na kone. A ja mám v rovnakej farbe tričko. To je tá istá farba. To je presne ten istý odtieň. Počkať. By ste... No, je to trocha tmavšie. No tak nie. Každopádne. Tričko sa mi tiež páči. Za tento darček. Naozaj ďakujem. Ja mám podobnú. Nie. Ja mám tú istú s iným odtieňom. No a
Vidíme sa pri ďalšom videu. Ja ďakujem, že ste si to dopozerali do konca a nezabudnite like, odber a komentár. Majte sa!